Piple tam je to... Neviem, pred pol rokom, no ale konečne, keď ste čakali na mňa, tak moc z toho vážim, no neviem, ale dávam ňuky. Tak čo tam máme? Ja to nechcem skipovať, proste iba, že hej, keď budeš držať hociaké tlačítko, tak to skipneš. Nie, ja sa to pozriem. To je tá nová postava, Mami Longlegs. To je tá nová postava. Prečo tam je Grepek? Tam je Grepek. Jak to bude naťahovať? No tak to bude ťažké. With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time? Playtime? Za mne povedali. Fuj. Ja to skipujem, nie? Ja to skipujem. Nie, ja to skipujem. Poppy. Ona vie rozprávať. Ona vie rozprávať. Tak to som nevedel. Hej, skončili sme tam predtým. Takže ja idem. Prečo to je zabarikadované? Haló? Ja chcem prejsť. Nemáme ísť tak auto? Asi hej. Počkej, nie je toto. Nic, kámo. Tak už... To nechcem úplne rád, no tak... Kámo, makaj. Lintuj. Elliot Ludwig. Poďte! Haló! Co stalo? Otváraj sa! Kde sa nám prilepili tie ruky? Bro, no nic. Keep going. Co mám robiť? Ty kokos, počka! OMG, kámo. No počkaj. Ja sa musím asi rozbehnúť. Wow. OMG. Tak toto, akože... Mob Games, akože... To pochvala, hej, pochvala. OMG. Že to je hagi-wagi. Does someone need a hug? Give me a big squeeze. I promise I won't bite. Sorry, kámo, som nechcel. Ja ťa zasa vytiahnem, dobre? Len sa na mňa nehnevaj, ja ti pomôžem. Dobre? Pomôžem. Tak sorry, hag, ja si ti nepomôžem. Chcel som ti pomôcť, ale ty si proste nechcel. Tak. Kľúč? My máme inventár! Joj, to čo som urobil? Haló, to čo je? Máme kľúč, jos. Ej! Som pauzol hru, bro. Kámo! Easy, bro, easy už. Čo ten špagát mám vedľa ruky? Bro. Tak ja idem. No... Nie, to je asi kľúč od tohoto. Oh my god. Mám nejakú sochu. Normálne mi toto preskla hlava, tak som tlačil.
Ja som tlačil normálne. Kámo, ja tú krabicu zhodím. Mne sa tam nehodí. Oh, sorry. I didn't mean to scare you. Hej, ona fakt vyrostla. Put the Kámo, camera back on. Here. uhni! Díky. Easy, to vieme už od prvej kapitoly. Hej! Poznáme už od prvej kapitoly. Asi bude I dobrá. wanted to thank you for freeing me. Asi je I dobrá, was stuck neviem. in there for Bude so podľa mňa dobrá. long. Podľa mňa. I'd like to pay you back. Dobre, tak mám ísť There's späť. a train station. Hej, Need to haló? die happy. Haló? Čo sa deje? Bro? Jo, dobre. As soon as you get on up here, Mob Games, alebo Mob Entertainment, prosím, opravte to. hey, Opravte I'm up to. here. I see Kokus, ty si you. ma mega I vystrašila. should be able to follow you through the fence. Čau. This way. Jo, ono to už je. Jos. Zvrťte sa. Hej, prečo mi to nedá späť tie ruky? Máme. Bo v jednotke mi to nedá späť tie ruky. OMG. Joj. Dospieva, to je pekné. Si Poppy. Čau, Poppy. Ja som spadol. Listen, Ja. I'm going to need you to trust me. Ja som spadol. Jo, a asi som tam aj mal skočiť. Tak ja vidím do budúcnosti. Jau. Elliot Ludwig. Lightyear. Eddie MNR. Hej, ja si myslím, že my sme toto voláme Eddie MNR. Podľa mňa to je naše meno. Bro, takže... Asi... Jaké? Počkaj to. Počkaj. Tu? Takto? Je? Tak, počkaj, tak. Nie. Jako? Takto? Asi, neviem. Nie. Tak mám nápad, mám jeden nápad. Takto? Dobre, ten nápad vyjde, Bro, tak ja som profík. Mám smart hlavu, bro. A čo to je? Ja mám smart hlavu. Kámo. Som si veľmi utrel jazyk. Nemám z tohoto dobrý pocit, tu sa niečo stane. 100% sa tu niečo stane. No jasne, ja som to vedel. Nechaj mi ručičku. Jedna mrňavá, daj mi ruku. Daj mi ju. Kámo, daj ruky, Začne mi zoberať mi dve ruky. Čo ti je, kámo, čo ti je? Daj mi Poppy. Na to by som dala aj celý krepek. Vade, nepočúvaš. Ma úplne ignoruješ. Ignoruješ ma. Ako aj If you win all 3 games, I'll give you the train code. Mommy loves that si mamka, ktorá ma ignoruje. You're going to have so Normálne sa aj tak volá. Head to musical memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you Vypadni. apart and Uj. eat your insides while you're still alive. Bro, ja teraz potrebujem to skedlerda. Tak to je divné. Tak díky, papi, ty sa mu to asi odporila, vieš. Bro, Game Station. Oh my god. Ja si myslím, že toto vypredneš vždy ostatní. A môžete sa tešiť na ďalší diel, ktorý by pravdepodobne mal výjsť hneď zajtra. Takže ja sa s vami lúčim a čus!